Čítanie z knihy proroka Ozáša. I bude počet synov Izraela ako piesku morského, ktorý nemožno odvážiť ani zrátať. Vtedy miesto toho, že by im vraveli, vy ste nie môj ľud, budú im hovoriť, synovia živého Boha. I zhromaždia sa synovia Júdu a synovia Izraela pospolu, ustanovia si jednu hlavu a vystúpia z krajiny, lebo veľký bude deň Izraela. Povedzte svojim bratom, môj ľud, a svojim sestrám, omilostená. Žalujte si matku, žalujte, lebo nie je mojou manželkou a ja nie som jej manželom. Nech si odstráni z tváre znaky smilstva a spomedzi preznaky cudzoložstva. Ináč ju vyzlečiem do naha a predstavím ju sťah v deň jej narodenia. Urobím ju takou ako púšť, takou aká je suchá zem, ju spravím a usmrtím ju smedom. Nad jej synmi sa nezľutujem, lebo sú to deti zo smilstva, bo ich mať smilnila, ich rodička sa dopúšťala nehanebnosti. Veď vravela, pôjdem za svojimi milencami, ktorí mi dávajú chlieb a vodu, vlnu, plátno, olej, nápoje. Hľa, preto tvoju cestu trním, ohradím a múrom ju zahatím, že si nenájde chodníčky. Pôjde si za svojimi milencami, ale nedochytí ich. Bude ich hľadať, ale nenájde. Vtedy povie, pôjdem ja a vrátim sa k prvému manželovi, lebo vtedy mi lepšie bolo než teraz, lenže ona nevie, že ja som jej dával obilie a mušt a olej. Striebra som jej dal hojnosť a zo zlata bála spravili. Nuž, vezmem si zasa späť v príhodnom čase svoje obilie a muž, keď bude jeho čas, svoju vlnu a svoj ľan si zoberiem, ktorým zakrývala svoju nahotu. Teraz odhalím jej nahotu pred zrakom jej milencov a nevytrhne ju nik z mojej ruky. Urobím koniec všetkým jej rozkošiam, jej sviatkom, novmesiacom, jej sobotám a všetkým slávnostiam. Spustoším jej vinič a figy, o ktorých si vravela, toto mi je odmena, čo mi dali moji milenci. Urobím z nich les a bude ich žrať plná zverina. Potrestem ju za dní bálov, keď im prinášala kadidlo, zdobila sa prsteňmi a skvostmi, za svojimi milencami šla a na mňa zabudla, hovorí Pán. Preto ju ja vyvábim, zavediem ju na púšť a prehovorím k jej srdcu. Potom jej tam dám jej vinice a údolie Achor za bránu nádeje. Tam poslúchne ako za dní svojej mladosti, ako keď vystupovala z Egypta. V ten deň, hovorí Pán, bude ma volať môj manžel a nebude ma viac volať môj Bál. Odstránim mená Bálov z jej úst, nespomenú viac ich meno. V ten deň zmluvu uzavriem s plnou zverou, z nebie s ptáčkami a zo zemeplazmi. Kušu, meč a vojnu zlomím v krajine. Potom budú bývať v bezpečí. Vtedy si ťa navždy zasnúbim, za pravdu a právo si ťa zasnúbim, za lásku a zľutovanie zasnúbim si ťa za vernosť, takže poznáš Pána. V ten deň vyslyším, hovorí Pán, vyslyším nebesa a tie zasa vyslyšia zem. Zem potom vyslyší obilie, mušt a olej a tie vyslyšia Izraela. A zasejem si ho v krajine, neomilostenú omilostím, tomu, čo je nie môj ľud, poviem, ty si môj ľud a on mi povie, môj Boh. Amen.